Pán minister Robert Kaliňák, nachádzam sa v Trenčíne na Mierovom námestí. Za mnou tuto v pozadí hore na kopci je monument zvaný Trenčiansky hrad. Vďaka nemu naše mesto poznajú ľudia na celom Slovensku. A viete ešte vďaka čomu? Vďaka festivalu, hudobnému festivalu Pohoda, ktorý ako som sa dozvedel, tak vaše ministerstvo naťahuje cez letecké opravovne Trenčín, naťahuje tam podpis zmluvy pre rok 2027. Pán minister, ja by som vám odporúčil jednu vec. Príďte do Trenčína, príďte na Pohodu, príďte sa porozprávať s organizátormi, príďte sa porozprávať s ľuďmi, ktorí sa tam budú nachádzať. A vašu ochránku si kľudne môžete nechať doma v Bratislave. Ja vám garantujem, nikto vám tam nič neurobí, nikto vás tam neubije, nikto vám neskriví vlás na hlave. Príďte, porozprávajte sa s tými ľuďmi, uvidíte, ako celý festival prebieha, aká je tam nálada. Už v názve toho festivalu je to, čím sa ten festival vyznačuje. Je to pohoda. Takže, pán minister, ja pevne verím, že tieto politické hradky, lebo sú to iba politické hradky, podľa mojich informácií, ktoré mám od bývalého ministra obrany Jara Naďa, neexistuje žiaden objektívny, relevantný dôvod, prečo by nebol predĺžený nájom letiska pre Pohodu v roku 2027 aj v ďalších rokoch. Takže vážený pán minister Kaliňák, srdečne vás týmto pozývam do Trenčína na Pohodu. Príďte a zažite trenčiansku pohodu. Priatelia, kamaráti, pozdravujem vás spod hradu Matúša Čaka. Pekný deň. Ahojte.